Toto je 7 japonských snackov, ktoré ochutnáš v Tokiu za 30 eur. Melon pan. My sme si dali plnený šlahačkou a jahodovým džemom. Vonkajšia vrstva posypaná cukrom bola extrémne chrumkavá, vnútri nadýchané mäkké pečivo. Nielenže to dobre vyzerá, ale strašne dobre to aj chutí. Curry pan. Vypražená žemla, plnená ich výbornou curry omačkou a syrom. Mali aj mäsovú verziu, ale táto so syrom nám strašne chutila, vôbec to nebolo masné. Mňam. Ninio yaki. Pečené piškotové cesto je plnené pastou z červenej fazule, ktorú tu majú strašne radi, ale na toto by som si asi musela zvyknúť, mne to moc nechutilo. Mitarashi dango, rýžové guľky na špajdle, majú takú konzistenciu ako moči, ale sú pečené nad uhlím a namačané do takej sladkoslanej omačky. Toto mi fakt nechutilo. Kornútkové palacinky. Bol tam krém, zmrzlina, malinový džem, piškoty, na vrchu flambovaný cukor. No proste prekombinované, ale strašne dobre. Toto by som fakt odporúčala každému ochutnať. Menči katsu. Mne to pripomínalo naše fašírky, ale teda vo vnútri oveľa viac šťavnatejšie a na vrchu super chrumkavé. Wagyu steak v rýžových plackách. Táto nálož mesa samozrejme hneď zaujala Martina, ale nakoniec to ani jednému moc nechutilo. Meso bolo síce jemné, ale malo to zvláštnu omačku a tie rýžové placky, v ktorých to bolo vložené, také zvláštne. Daj mi do komentárov vedieť, či niečo z tohto poznáš, alebo čo by ťa lákalo vyskúšať najviac.